Čaute, vážení fanúšikovia a priatelia. Takže tento krásny deň vás zdravím. Dneska tu máme celebritnú návštevu Igivara Daniša, vynikajúceho bojovníka. Je mi čest s ním dneska takto natočiť video. Má troška vykričaný hlasok, ale to nevadí. Nemôžem rozprávať. Bude hmkať, krútiť hlavičko, ja budem aj za ňou troška takto komunikovať. Tým, že je teraz už to súťažné obdobie, ten ošiel chalani, jak ja faním im, oni fandia mne, tak tá športová spolupráca a tá solidarita, to zdieľanie tých empatí, tak sa pýta, ako urobiť dobrú formu, ako v globáli. Tak ja vravím, Igor, není problém, všetko ukážeme na grafe. Takže Majko, tu je ten graf. Takže vlastne naša forma sa snaží dostať zo stavu tohto, na stav tento. Musíš to hovoriť, lebo to neprečítajú. No, veš. Nemôžeme vulgarizmy hovoriť, ale takto. To je až cieľ. No, ale ono sa to ľahko nakreslí, ale ťažšie vykoná. Takže sú tu základné faktory. Sacharidy, či dieta, tréningy, suplementy plus, práca a veľmi podstatná položka financie a zdravie. No, takže logicky. Do práce chodiť treba, tak práca sa ťahá takto. Samozrejme, práca nám berie zo dňa 8 hodín, čo je škoda, ale zase vďaka práci máme tie financie, čo je nutnosť. Avšak zákon umožňuje dať zamestnancovi dovolenku, tak šetríme si dovolenku na tie posledné dni, kedy ju fakt treba, a kedy sa môže naplno venovať tej príprave. Logicky, dieta. Čím sú sakre menej, dieta je tvrdšia, či to klesa dole, tak logicky suplementy sa musia zvyšovať. Takisto spolu s tými sachrami dole idú tréningy hore. Čo je tiež dosť kontraproduktívny stav na to telo. To telo strašne trpí, takže znova musíme zvyšovať tie sachary, či tie suplementy a suplementy plus. Samozrejme je tu tá práca, teraz žhavi 8 hodín zo dňa menej spánku. Takže bacha na zdravie, lenže zase nejsú peniaze, nemáš ani zdravotnú starostlivosť, forma sa vrátila stade sem. No takže forma stúpa, dostaneme sa k dovolenke. Zase tréningy sa zvýšia, sachary idú dole, a zase suplementy a suplementy plus musia ísť hore. No v tomto stave ste už v takom stave, že to zdravie už fakt trpí, takže musíte zobrať tú dovolenku a regenerovať, ak sa len dá. No a keď sa dostanete ešte pár dní pred súťažou, tak zrazu stane taký efekt, že vy ste zdratí, úplne ryby smrdíte ako vodníci, alebo tí, čo nemajú radi ryby, tak smrdia ako moriaky, alebo kurence, ste ako drúbežárni. A zrazu zásah zacukrujete, že vyletí to hore, že formu normálne, že... A je to brutalita, skrátka, tejto zdravie už není podstatné, tejto treba už nejak odpozovať, spraviť tú súťaž, prežiť to, výhra by potešila. No a potom, a čo potom? No potom nič. Potom sa možno zmedializujete, ale život je ďalej. Zase tá práca, zdravie pošramotené, financie vyčerpané. Dovolenka žiadna. Suplementy skonzumované. Aspoň sa môžete jesť a na tréning nemáte ani chuť. Takže toľko by sa povedal, ako robí dobrú formu. Takže zvážte si to, či to stojí za to sa angažovať v vrcholovom športe. Ale my s Igorom, my to milujeme. Aj keď si ľudia myslia, že sme blázni, ale to je ono. To je náš život. Ďakujem za pozornosť.